kniha, ktorá vyšla len prednedávnom, ďalej na západ sa dá ísť len na východ. Ja som ju samozrejme prečítala a preto začnem takými tými úvodnými otázkami, že tým, že ťa troška si dovolím povedať, poznám, tak ma zaujíma, že do akej miery je ten román autobiografický? No, zo značnej miery. Ja by som povedal, že je to memoár román. Takže vychádzam normálne z vlastnej skúsenosti. Je to príbeh mňa, môjho dlhoročného priateľa, s ktorým som absolvoval vysokú školu. V 89. sme mali promócie a počas školy sme sa rozhodli, že odídeme na západ. A netušili sme, že príde november a že už budeš absurdne utekať. Ja som pri takých, možno už po tom, čo kniha vyšla a nejakým spôsobom sa k nej vyjadrovali, alebo aj v doslove, ktorý ma bude ešte zaujímať, bola pomenovaná ako memoárová próza so silnou generačnou výpoveďou. Stotožňuješ sa s týmto označením? Môže byť? Asi hej. Dobre. Aké je to teda beletrizovať spätne nejakú svoju životnú etapu? Je to veľká skúsenosť. Prvýkrát som to spravil a v podstate po 30 rokoch som sa vrátil k niečomu, čo ma veľmi silne definovalo potom v ďalšom období. A boli to aj veľmi silné zážitky. A mal som pocit, že tým, že som si vybral, že hovorím v prvej osobe prítomného času, že som sa tak nejak teleportoval naspäť do toho obdobia 89. roku. A značnú časť knihy som napísal akože v totálnom pokoji, lebo som odišiel na niekoľko mesiacov do zahraničia a bol som na Zanzibare, teraz som ešte v zime v Lisabone písal tú knihu. Čiže som mal takú koncentráciu, ktorá mi pomohla dostať sa bez vyrušovania do tej doby a som si to docela užil. Čiže počas tej cesty, keď sa vrátime späť do toho 89., nevznikali žiadne zápisky, z ktorých by si mohol nejak vychádzať? Ja si robím také denníkové zápisky z každej cesty, keď idem a mal som aj z tejto cesty pomerne dosť vecí popísaných, takže, ale to boli len také fragmenty, takže tie mi pomohli vlastne si trochu aj oprášiť tie jednotlivé príbehy krátke, ktoré som pozažíval. Prešiel som vlastne 4000 kilometrov po Európe stopom. No, tak som si vlastne aj cez tie zápisky to všetko tak oprašoval v sebe, ale samozrejme dal som tomu nejaký literárny tvar, veľa vecí som vyradil, aby to bolo hutnejšie, aby to malo lepší spád. Takže preto to nazývam memoár román, lebo formou to nie sú denníkové zápisky, ale je to normálne kvázi fikcia, je to román. Ty si spomínal Zanzibar, že tam si tú knihu kompletizoval, písal. Nelákalo ťa to možno po tých 30 rokoch podniknúť tú cestu znova a tam si oživovať tie spomienky? Dalo by sa to možno ešte vôbec? Ja som absolvoval cestu pár rokov dozadu, 3 roky alebo 4, že sme sa s mojou priateľkou odvezli do Lisabonu a ona tam mala zaparkované auto. A išli sme autom naspäť domov niekoľko, neviem, 10-12 dní sme cestovali a vlastne sme sa zastavovali na rozličných stanoviskách, kde sme si povedali, že tam nás to bude zaujímať. Takže som to absolvoval autom, čiže bolo to iné ako tá prvá cesta, ale to sa nedá zopakovať. To bola taká inicializačná cesta, ktorá ma tak zoznámila so západnou Európou. Ja som bol vlastne prvýkrát vo Francúzsku, v Nemecku a podobne. A bol to aj šok, aj zároveň veľká také zakadlenie seba samého v tej ceste. Aby sme to naozaj možno nedali len na nejakú takú autobiografické spomínanie, na nejaké cestovanie, tak tam sú, pre mňa osobne, tam boli také dve silné línie putovania, takéto možno naozaj vonkajšie a to vnútorné, čím prechádzal ten hlavný hrdina, teda ty. A zaujíma ma tam, že čo vlastne
Ako si možno tak hľadal tú správnu mieru vyváženia, aby si podhalil tie svoje vnútorné myšlienkové pochody pri tej ceste a zároveň vlastne sprostredkoval tomu čitateľovi ten jedinečný zážitok istou západnou Európou, objavovať ju naozaj v tom 89. Ja len spomeniem, že asi ste neplánovane vošli, navštívili Paríž práve v období, kedy sa veľmi akčne oslavovala 200. výročie dobytia Bastily. Takže kde bola tam, že či si možno tak ako nad týmto premýšľal, aby tam bol ten taký vyvážený pomer, alebo ktorý bol ten pre teba taký možno príznačnejší? Tam boli pre mňa tri kľúčové veci počas tej cesty. Prvé bolo, že došli sme do Štrasburgu a zažil som týždňový festival, hudobný festival, ktorý v každej krčme, na každom rohu, v každej sále proste znela nejaká európska hudba. A som vlastne prvýkrát videl festival v takejto podobe. To bol veľký kultúrny šok pre mňa. Potom sme došli do toho Paríža, kde úplne, že bez toho, aby sme vôbec tušili, že sa tam chystajú takéto oslavy, tak bola naozaj celá Paríž úplne vyzdobená. 1,5 milióna turistov tam prišlo a videli sme prehliadku vojenskú a podobne, že to bol ďalší taký akože kľúčový moment, že sme ani nepočítali, že niečo takéto budeme na tej ceste absolvovať. A tretí moment na tej ceste bolo, že som sa vrátil do Prahy 21. augusta, tiež bez toho, aby som to nejak plánoval. A zažil som vlastne perzekúcie v meste, veľmi silné. Bola tam vlastne demonstrácia a oslavy teda zo 68. A veľmi silne zakročili vojenské sily a v podstate zatvárali ľudí a tak ja som vyšiel z vlaku a toto som na Václavaku hneď videl. Takže tieto tri momenty, asi keby neboli v tej knihe, tak by to bolo len také putovanie, ale to dostalo zrazu aj taký rozmer, že trošku som aj tie oslavy tej francúzskej revolúcie vedel tak porovnávať s tým, čo som zažil ja v komunizme a dával som to do takej komparácie vlastne neustále. A to som sa snažil dať aj do tej knižky a myslím si, že ten román je vlastne ani nielen cestou objavovania západnej Európy v 89., ale aj objavovanie komunizmu 80. rokov. Aby to presne ako si povedala, na to nadviažem, že viackrát tam spomínaš, alebo hlavný hrdina sa vracia k istým miestam v Bratislave. Napríklad aj vlastne samotná kniha začína promóciou, Istropolisom a tými takými nastúpenými inžinierskými radmi. Okrem teda iných miest, ktoré v Bratislave spomínaš, kde si aj pobýval ako študent. Je Bratislava, alebo bola Bratislava v tých 90. rokoch možno tak literárne zaujímavá, že bol tu pre teba návrat spomienkám, plus ešte, čo mne bolo sympatické, spomínaš tam konkrétnych ľudí, nielen teda z Bratislavy, ale aj tých, ktorých stretáš na ceste, o ktorých nejakých nepseudonymuješ. Vedia možno oni o tom, teda prvá otázka, časť Bratislava literárne zaujímavá a druhá, že či tí ľudia, ktorých reálne spomínáš, čítali možno tú knihu a máš od nich nejakú spätnú väzbu, že sa ocitli v nej? Ten podstatný človek tejto knihy, lebo my sme vlastne odchádzali traja, Jožko Bán, ktorý ostal v Paríži a emigroval tam v 89., je muzikant. Ten s nami absolvoval prvú časť z tej cesty. Ja mu som ešte nehovoril, že je v knižke, ale chcem ju poslať. Ale má teraz prísť v auguste na Slovensko, tak mu asi dám osobne. A ten chalán, ktorým som absolvoval celú tú cestu, až kým sme sa v Barcelone nerozišli a on sa nevrátil, tak ten došiel aj na krst. Takže ten, a pokiaľ teda viem od jeho manželky, tak sa pili spolu, že kto bude kedy čítať, takže asi mal z toho radosť, že si to tak všetko popripomínal aj vďaka tej knižke. Tam ten moment záveru je možno troška taký
pre niekoho neukončený, že vlastne, neviem, či to mám teraz povedať, ale vyvstanú otázky, že čo je vlastne bolo ďalej, či ste sa stretli, lebo tam bol, to bol asi taký ten zlomový moment, že putujete v podstate vo dvojici a v istom momente ten parťák sa otáča a odchádza a čo bolo asi aj pre teba také zlomové, že či ísť ďalej sám, alebo sa vrátiť. A vlastne nevieme, tušíme, že teda 89., že vlastne tú slobodu, ktorú hlavný hrdina, alebo ty si hľadal, za chvíľku príde a rozbehne sa aj v tom sovietskom bloku, alebo v tom komunistickom, takže chcem sa spýtať, že či to bol možno taký zámer nechať ten záver otvorený, že vlastne všetko už potom malo úplne iný spád, alebo nám ho dopovieš? Ale ono to není až tak otvorené, ten koniec je asi úplne jasný. Vrátil som sa do toho istého bodu, z ktorého som vyšiel. A... ale napríklad, ja neviem, rodičia vlastne si celý čas mysleli, že ideš na nejaký trip a že nevedeli o tvojom úmysle, že chceš zostať. Akože problém bol vlastne v tom, že v komunizme v 80. rokoch asi vieš, že keď emigroval niekto z rodiny, tak ďalší boli veľmi silne za to postihnutí, minimálne v tom, že boli degradovaní na svojich pozíciách a podobne. A z toho sme sa vlastne obávali aj my, že urobíme svojim odchodom viac zle ako dobre. A hlavne sme sa teda báli, predovšetkým ten môj kamarát Edo, že mu to rodičia úplne že zatrhnú alebo prekazia, že by sme sa vlastne ani nakoniec na ten západ ani nedostali. Takže sme mlčali o tom a tak nás to nejak tak dobehlo na tej ceste, že v kuse sme o tom sa bavili, premýšľali a nakoniec on sa iba tak otočil. Už sme boli vlastne za Barcelonou na diaľnici, išli sme do Madridu a on sa otočil a len tak z ničoho nič, proste ani mi nič nepovedal. Tak, ak som to popísal, tak vlastne to aj prebehlo. A odišiel preč a ja som tam ostal sám, jak taký cibazol, jak hovorila moja babka. V knihe je viacero úryvkov z tvojich piesňových textov. Ja som teda ich dešifrovala viacero, ktoré sú aj z albumu Paradiso Categorico. Vznikli v tom období, alebo sa tam dostali teraz tak akože doplňujúco? Niektoré vznikali priamo tam, na tej ceste. Niektoré vznikali až v 90. rokoch, takže som ich tam dodal. Takže nie všetky texty, ktoré som dal do tej knihy, vznikli v tej dobe, keď som prešiel tú cestu. A ešte chcem spomenúť jeden taký možno dôležitý moment pri tej knihe, čo sa už často pri slovenských pôvodných knihách nerobí, je doslov. To je často taká opomínaná vec, možno v dávnych časoch si to pamätáme, že boli nejaké doslovy literárnych vedcov, alebo teda ľudí, ktorí sa venujú literatúre, ktoré možno doprejú tomu čitateľovi potom po tom prvotnom prečítaní ešte takú upgradenutú informáciu, že vráca k tomu textu, je tam ešte niečo za tým. V tejto knihe to je, čo ma teda veľmi milo prekvapilo. Bol to úmysel, prečo vlastne si išiel do takéhoto, dovolím si to nazvať možno až retro, že chcem mať doslov v tej knihe, ktorý teda autorom je Juraj Maliček, ak sa nemýlim. Hej. Juraja Malička som oslovil cieľene a ja som to už urobil aj pri svojich poviedkach, že som si dal napísať doslov vtedy filmovej kritičke Jane Dudkovej. A ja som sa rozhodol tak preto, lebo vlastne v komunizme vychádzali takmer všetky knihy s doslovom. A ja som tie doslovy hrozne rád čítal. A častokrát aj skôr ako samotnú knihu. Že nešiel som po poradí, ale vždy som si prečítal doslov. Lebo ten nikdy neprezradí, že o čom je kniha a zároveň ti tak otvorí také nejaké tajné vrátka ešte k tomu autorovi. A myslím si, že sa potom aj lepšie číta ten samotný príbeh. A ja som to mal odjakživa rád a preto to robím aj teraz a budem v tom aj pokračovať. A nemyslím si, že je to retro, lebo v podstate veľmi často v literatúre
kde sa využíva vlastne tento formát, že sa na konci osloví nejaký autor a dopíše ešte niečo, čo si on myslí o tej literatúre. A je to hrozne fajn, ja to mám rád. Ja s tebou súhlasím, že je to fajn, ale nemyslím si, že je to úplne bežné. Spýtame sa o chvíľku Maroša Krajňáka, ktorý doslovne má, ak je tu, prečo ho nemá. Vrátil si sa leto, koniec leta 89, ten čas, čo sa potom odvíjal v tvojom reálnom živote, je tiež možno literárne zaujímavý a na nejaké spracovanie. Je takáto myšlienka? Ja som si vymyslel s touto knihou, že to bude trilógia. Toto je prvá časť, takzvaná červená, teraz príde modrá a ten posledná časť bude biela. A tá druhá časť sa volá Rozchod, a už ju mám skoro napísanú, alebo teda značnú časť. A možno vydám na budúci rok. A tretiu časť som sa rozhodol, že urobím cestu okolo sveta. A z tejto cesty... To bude tá biela. A z tejto cesty si spravím taký pokojný filozofický cestopis. Ešte sa chcem spýtať na tých ľudí, osoby, ktorých si vlastne počas toho putovania stretol, ktorí si možno ani neuvedomovali, do akej miery tým, ako žijú, na teba vplývajú. Si v kontakte s Pablom? To je taká otázka na okraj. Nie, toho chlapca som už odtedy v živote nevidel, nekontaktoval. Ten zostal v svojej Barcelone aj so svojou partičkou, aj so svojimi bratmi. A tak to asi má byť. Dobre, pozdravujeme Pabla diaľku. Ja som zabudla na úvod pripomenúť, že ak sa chcete Maroša Hečka, alebo aj teda nasledujúceho autora, ktorý príde, Maroša Krajňáka, čokoľvek spýta, tak využívajte túto plochu, túto adresu, kde môžete posielať otázky. Neviem, či som to už nespravila príliš neskoro. Neviem, koľko máme času. Ja viem, že ty si nechcel čítať, ale ja si myslím, že by sme mohli čítať. Môžeš ty, keď chceš. Ja môžem čítať? No. Nie. Vyber si čas. Ja si mám vybrať čas. To teraz, že otvorila som a je to tá správna? Ale je. Tak ideš. Nie, ty budeš čítať a ja som ti vybrala. Máš tu okuliare. Od niektorých miest. Si hneď zorientovaný, vieš, čo to je za čas? Určite. Poznáš tak ten svoj text? Paríž. Niektoré miesta na svete sa asi dajú preniesť kamkoľvek. Rybník, pri ktorom si s Edim dávame malé pivo, je presne taký, aký mal pradedo. Mama o ňom rada rozprávala. Popisovala mi ho do takých podrobností, že som to miesto pri Vajnoroch spolu s reštauráciou, čo k nemu patrila, vedel nakresliť na spamäť. Robil som to často a rád, až do momentu, keď si triedna, ktorá nás učila výtvarnú, nezavolala po skončení rodičovského združenia mamu do kabinetu a neopýtala sa jej na jej vzťah k matérii a súkromnému majetku. Mama prišla domov značne rozrušená, pretože nevedela, čo tým triedna sleduje. Obidve boli učiteľky, poznali sa, otázky neboli útočné, ale ako povedala otcovi za zavretými dverami. O to viac sa jej to dotklo. Nedopovedané veci prinášajú za sebou bolestnú trízeň, ktorá súvisí s predstavivosťou. To je nástroj, ako pripraviť človeka o rozum. Neviem, čo presne sa dialo s predstavivosťou mojej mamy, ale najprv mi s otcom naložili za dve trojky, ktoré som doma nespomenul, a nedal si ich zapísať do žiackej knižky. A potom mi mama doporučila, aby som už rybník na hodinách výtvarnej výchove nekreslil. Rybník dookola lemujú vrby. Na severnej strane je malá piesková pláža, tesne pri vode krčma s pontónom, ktorý umožňuje posedieť a trocha sa pohúpať. Pri mole kotvia loďky s červenými bokmi. Tento obraz je nadčasový. Sme tu, lebo po hádke žien som náhle pochopil, že už nemá cenu zostávať v Paríži. Naklonil som sa k Edimu a pošepky mu navrhol, aby sme bláznivé Jordánky nechali s Jozefom sami na zrušenie embarga a znovu otvorenie ambasády nečakali a pokračovali ďalej v ceste. Zmena plánu na Edy ho zabral. S nápadom sa okamžite stotožnil.
Zdvihli sme ruksaky, rozlúčili sa s Jozefom, poďakovali za pohostenie a síce sme ešte stále v centre Paríža, ale dušou sme už na diaľnici nasmerovaní na Pirenejský poloostrov. Pre mňa je to poloostrov s výbušnou povahou a nie tak dávno ukončenou fašistickou minulosťou, ale stačí mi, že sa dávame znova do pohybu. Nič nenasvedčuje, že by sa situácia na juhoafrickej ambasáde v Paríži mala v najbližších dňoch zlepšiť. Ale máme predsa španielské víza, môžeme skúsiť šťastie o 1000 kilometrov ďalej. Aj v Madride sa dá požiadať o azyl a odletieť odtiaľ do Kapského mesta. Nemáme šancu zistiť, či aj tu nezavreli. Je to hop alebo trop. Presunieme sa po slepiačky na blind, ale so sladkým, mladickým nevedomím a neznalosťou prostredia. Tieto náhle nápady a ich okamžitá realizácia mi neuveriteľne zachutili. Dobrý úsek som vybrala. A týmto ma práve pri ňom ešte napadli, prečo tá Juhoafrická republika? To je taký bizár. To je, no to malo viacej dôvodov. Jeden z nich bol, že na takej študentskej olympiáde v Sofii som sa stretol s veľkou komunitou Juhoafričanov a veľmi sme sa spriatelili. To bolo v 86. Potom sme mali dokonca aj dvoch Juhoafričanov u nás na škole v ročníku. No a tak som tak nejak dostal sprostredkovanie tú krajinu a stále len v takých veľmi pozitívnych obrazoch. To ma veľmi silne ovplyvnilo, že ľudia, ktorí museli odísť z tej krajiny, o tej krajine rozprávali tak krásne, že som normálne mal chuť ju spoznať. Druhá bola to, že Kapské mesto dodnes je považované za jedno z najkrajších miest na svete. A tretia, tú, ktorú som, ten dôvod som aj dosť popísal v knižke, že keď sa povedalo, napríklad v robote mojej mamy by sa povedalo, že emigroval do New Yorku, tak to je také, že treba je seknúť po krku, syna má v New Yorku zlé. Ale keď niekto povie, že môj syn emigroval do Afriky, tak to znelo tak čudne, že, lebo my sme s mnohými africkými štátmi mali veľmi čulé vzťahy, no, Angola, Etiópia, Líbia, Alžírsko a tak ďalej. Takže keď niekto povedal, že idem do Afriky, tak to sa nebralo, že to idem na západ, ale to idem vlastne do krajín, ktoré sú nám blízke. Takže aj tá emigrácia by nebola tak silne akože považovaná za niečo veľmi zlé, ale také to tlmené a celý ten obraz by bol veľa, aspoň by si to tak predstavovali zadom. Takže preto, to boli asi tie najdôležitejšie dôvody, prečo je Juhoafrická republika. Čo bolo vlastne možno aj taký ten bod zlomu tej cesty, teda okrem odchodu Eddieho, ale ešte predtým, že tá ambasáda vlastne bola zavretá. Aj si možno potom spätne pátral, že čo sa tam udialo? My sme vlastne netušili, že Juhoafrická republika dostala embargo od Francúzov, pretože francúzsky diplomat, zabudla som jeho meno, pomáhal dostať z väzenia nejakými nelegálnymi spôsobmi Nelsona Mandelu a Juhoafrická republika ho zatkla a dala ho do väzenia napriek tomu, že mal diplomatickú imunitu. A zase Francúzi na základe tejto skutočnosti, pretože ho nevedeli z Juhoafrickej republiky dostať pol roka, tak im zavreli ambasádu. Takže my sme došli do Paríža s tým, že sme chceli požiadať o azyl a ambasáda bola zavretá niekoľko mesiacov. A toto boli asi informácie, ktorom sa bývalom Československu nedalo dostať. My sme sa nemali ako dostať k tejto informácii a nebola žiaden internet ani nič podobné. V naše médiá určite o tom nič nehovorili. Takže my sme išli na blind a v podstate aj do toho Madridu sme išli s tým, že sme netušili, či aj Španieli náhodou neurobili to isté. Takže otázka na záver, preto než sa s Marošom rozlúčim, ešte stále zbieraš pohľadnice? Už nie. To som robil ako dieťa. Respektíve asi to malo čaro toho. To bolo neviem, dostupná, nie? Ja mám pocit, že v tom veku to akože robil každý spolužiak môj. A samozrejme nie všetci pohľadnice, ale každý niečo zbieral, takéže známky z pohľadnice alebo pohľadnice alebo čo ja viem čo. Proste
každý niečo zbiera v tom veku 70. rokov. Niekomu to zostane, áno. Nie, ja už nezbieram to len. Ďakujem Marošovi Hečkovi. Ďalej na západ sa dá zle na východ. Jeho posledná nová kniha. Ďakujem pekne za pozvanie.